A má pravdu, bo pstruhy pod kameňami. Ráky, nie? Aj ráky, aj pstruhy še skrývajú pod kameňami. Do dzírok. Hej. No ale počkaj, mala 2 synov, si hovoril. Brat s bratom. Tak si hovoril. Ja me popliec. To rozmýšli sebe ešte raz, že jak brat s bratom boli, nie? Dvaja. No čo povedz, ako to bolo normálne, no. Varga mal matku a mala 2 vnúkoch, nie? Tak si hovoril. Varga mal 2 dcery. A Jedna mala Milana, a druhá mala a Joška. to tie dcery mali synov. Bol Milan a Janči. 2 dcery mali synoch. No, dobre. Nie tak. Janči a Panči. Yes, nie tak. Bo kde rozumieš me, jak si to vysvetľujem? No, to ešte raz a pomaly. No, normálne, jak to bolo. No. Dedo Varga mal 2 dcery. Zedo už aj dcery mal. To jak si ho? Nie vnúčky, dcery mal. Dzevky. Dzevky, nie dcery, dzevky mal. Dzevky. No a dzevky mali chlapcov. Brata s bratom. Milana a Janča. No, ďalej. No a vieš, a čo ti poviem, no, a chceš, akú mali profesiu? No, jedna bola učiteľka a druhá bola pravnička, vieš? A preto ich synovia chodili na klepetka. Nie, ale to ti vážne hovorím. Oni mali školu. Učiteľka bola aj pravnička. Ona bola učiteľka aj pravnička? Učiteľka bola Milanova mama. To ten brat, čo mal brata? Za to mali školu. Vôbec. Za to mali školu, nie? Bo bola učiteľka. Andy, a máš radosť? No.